predstavte si, že máte auto za približne 250 000 eur. Toto GT má 8 válec, je to AMG, vo veľmi príplatkovej výbave, karboníky jedno s druhým, prídete na parkovisku k svojmu autu a nájdete, že ho nejaký šťastlivec takto buchol. To by určite asi nikoho nepotešilo a je to v podstate starosť navyše zobrať to do servisu, odmontovať ten predný nárazník, nechať nalakovať, dúfať, že sa trafí presne farba a dať ho naspäť. To znamená, že ste bez auta týždeň, dva, podľa toho, či ten diel treba meniť alebo netreba. V tomto prípade je ale na aute naša ochranná fólia Magnus Pro s tým, že celý tento pásik, ktorý si môžete všimnúť, poškodenia, aj tu, zostal iba na fólii. Lak pod tým nie je 100% vôbec poškodený. No a teraz vám ukážeme, ako tú fóliu vieme dať dole a ako ju dáme naspäť. Celé je to navyše pripoistené, tým pádom proste tá fólia sa mení na poistku a majiteľ odchádza v rámci, povedzme, že z jedného dňa na druhý s rovnakým lakom, rovnakým autom a iba vymenenou fóliou, ktorá opäť chráni ten pôvodný lak. A to je akože jedna z tých najlepších predností pri týchto pekných prémiových ochranných fóliách. Sleduj. Toto autičko už je takmer hotové, ale keďže sa umývalo, zostali tam stekance alebo otlačky prstov. Stane sa to pri každom umytí, je to úplne v poriadku a na to práve slúži tento prostriedok, volá sa EDM Flare. Slúži na to, aby ste to autičko vlastne už vyfinišovali do lesku. Je to úplne jednoduché, stačí nastriekať, pekne roztiahnuť po celom aute a z druhou už iba vyfinišovať, tak aby vám tam nezostali žiadne machule. Určite odporúčam autičko mať studené, nemať ho horúce a to je všetko. Verím, že ste si to užili. Nezabudnite, že poriadna ochranná fólia sa dá krásne pripojistiť, pretože potom nemusíte riešiť nejaké zbytočné striekanice a tak ďalej. Nevidie vás to až tak veľa peňazí, keď vám poškodí niekto cudzí vaše auto. A na záver vám chcem ukázať ešte krásnu dvojicu produktov, ktoré teraz vidíte z tohto Porsche. Je to staršie Porsche. Výborne. Je to Velvet, ktorý slúži na čistenie kože. Tým pádom toto si viete v jednoduchosti buď dať do aplikátora a tak ďalej, na peňovačky, alebo si to iba nastriekať na mikrovlakno a prejsť celý váš interiér, aby nebol hnusný, mastný, lesklý, ale krásne matný Velvet. Prípadne určite toto potrebujete must have celoročne, Viper na krásne čisté okná. Toto je iba klasika, na mikrovlakno, utrieť do sucha a máte čisté, krásne okná. Sledujte nás ďalej, čaute.